Pekný deň. V ďalšej zo série prezentácie ako si vybrať dopodrobna rozoberiem vonkajšie vyrývanie. Verím, že vám video s výberom vašej výrivky výrazne pomôže a budem rád, ako zazdieľate, aby si ho mohli pozrieť aj vaši známi. Vonkajšie vyrývanie. Trh s výrivkami sa za posledných 5 rokov výrazne rozšíril a rozmohlo sa kopírovanie dizajnu a spôsobu prezentácie značkových kvalitných výrobcov. Rozoznať kvalitnú výrivku od lacnej napodobeniny tak nemusí byť vôbec ľahké. Ako rozoznať kvalitnú výrivku? Našťastie existujú spôsoby, ako sa zorientovať vo výrivkách a určiť, ktorá je tá správna pre domáce alebo profesionálne použitie. O týchto veciach sa bežne nehovorí, ale my vám tieto tajomstvá odhalíme. Dôležitý je pohľad dovnútra výrivky. Ak sa pozriete pod krydvane, mali by ste vidieť drevenú konštrukciu z tvrdeného, tlakovo impregnovaného dreva. Vyrábajú sa však aj oceľové konštrukcie, alebo dokonca hliníkové či nerezové. Tie vám ale odporúčam iba v prípade, že chcete výrivku na pár rokov, povedzme na 2-3. Konštrukcia musí byť pružná, musí zvládať drobné vibrácie a udržať tlak samotnej výrivky naplnenej vodou a vami. Konštrukcia slúži na to, aby celoplošne rozložila váhu výrivky na podklad. Pri pohľade na vaňu z vrchu vidíte jej skelet, akrylát a kryt. Skelet by mal byť samonosný a masívny, pretože musí slúžiť roky a uniesť hmotnosť vody aj vašu hmotnosť. Najjednoduchším porovnaním je porovnanie hmotnosti prázdnej vane. Výrivka pre 5 osôb by mala vážiť približne 500 kg. Pri takejto hmotnosti si môžete byť istí použitím masívnej formy. Obvykle si výrobca za takýmto produktom stojí a potvrdzuje to predĺženou záručnou dobou. Veľmi dôležitý je aj akrylát, vrchná časť vane, a je potrebné dbať na jeho kvalitu. Rozoznáte ju hlavne garantovanou životnosťou. To znamená záručnou dobou, počas ktorej vám predajca dáva garanciu, že akrylát nezačne praskať vplyvom slnečného žiarenia, prípadne meniť farbu. Určite by sa vám nepáčilo, ak by sa z modrej výrivky po 3 rokoch stala dúhovaná bledomodrá a ešte horšie s popraskaným povrchom. Kvalitná tepelná izolácia rovná sa kvalitná výrivka. Tepelná izolácia patrí k najdôležitejším prvkom, ktoré určujú kvalitu výrivky. Jednoznačne najlepšie výsledky v spotrebe elektrickej energie dosahujú výrivky s tzv. Full foam izoláciou. To znamená, že celý priestor medzi skeletom výrivky a jej kabinetom, čiže obalom, je kompletne vypenený penou. Pozor, ale treba dávať na kvalitu peny. Používať by sa mala vysokohustotná pena. Táto pena, okrem dokonalej tepelnej izolácie, poskytuje aj dostatočnú oporu a stabilizáciu celej výrivky. Zabráni tak hadiciam v nežiaducom pohybe pri náhlych zmenách tlaku vody v nich, čím sa predchádza prasklinám na rozvodnom potrubí. Zároveň sa tým predchádza aj netesnostiam, ktoré vznikajú práve sústavným a nežiaducím pohybom komponentov pri zapnutých hydromasážnych čerpadlách. Dávajte si ale pozor na výrobcu výriviek, pretože nie každý si môže dovoliť full foam. Pri neznámych a neoverených značkách môže byť nekvalitná izolácia väčší problém ako žiadna. Veď ako by ste potom riešili opravy vnútorných rozvodov vody a inštalatérskych dielov, ktorých poruchy sú pri lacných výrivkách na dennom poriadku. Kvalitní značkoví výrobcovia si za svojou kvalitou stoja a full foam si môžu dovoliť bez obáv. Kompletnú izoláciu zakončuje kvalitná spodná báza, ktorá chráni výrivku pred vstupom hlodavcov a pred dažďovou vodou do výšky približne 5 cm od podlahy. Dôležitý je aj termokryt výrivky, ktorý by mal byť vystúžený, ľahký a s vysokou nosnosťou, aby zvládol aj veľké množstvo snehu. Niektoré termokryty ponúkajú možnosť leženia priamo na výrivke. Izolačná pena musí byť pevná a vysokohustotná, ale čo je najdôležitejšie, musí byť uložená v parotesnom a veľmi odolnom obale. Na ňom je natiahnutý UV stabilný dekoračný koženkový kryt. Takéto kvalitné termokryty unesú aj váhu 100-kilového človeka. Neslúži iba ako ochrana proti nečistotám, ale hlavne ako tepelná izolácia, pretože hladinou vody uniká najviac tepla, je to viac ako 90%. Elektronika výrivej vane. Elektronika je časť výrivky, ktorá vám šetrí peniaze. Kontroluje výrivku a zabezpečuje, aby si výrivka sama neublížila. Dbajte preto na to, aby bola časovo riadená. Zákon schválnosti môže zariadiť, že v najmenej vhodnom čase, napríklad keď budete na zimnej dovolenke, sa pokazí ohrev, respektíve výhrevná špirála vo výrivke. Ak nemá výrivka profi elektroniku, tak voda jednoducho zamrzne a spôsobí tak veľké škody. Ak máte kvalitnú elektroniku, ktorá zaznamená pokles teploty pod 7 stupňov Celzia, automaticky spustí obehové čerpadlo.
Toto vám zachráni výrivku, pretože voda v obehu nezamrzne. A keď po návrate z dovolenky zistíte, že ohrev nefunguje, jednoducho zavoláte servisného technika, ktorý vymení špirálu a fungujete ďalej. Kvalitná elektronika vám dokáže ušetriť peniaze, a to tým, že má rôzne módy a režimy, ktoré si viete nastaviť. Opíšem vám 3 dôležité režimy, ktoré vám profi elektroniky ponúkajú. Základom je štandardný režim, ktorý funguje v podstate ako tempomat v aute a používa sa hlavne v zime. Je mu jedno, či je minus 20 alebo 10 stupňov Celzia. Ak máte nastavenú teplotu vody 38 alebo 40 stupňov, elektronika automaticky udržuje túto teplotu za každú cenu. Ďalším režimom býva ekonomický režim, ktorý vám vodu ohrieva iba počas doby filtrácie, napríklad 2 hodiny ráno a 2 hodiny večer alebo iba 4 hodiny večer. Takže ak je leto a svieti vám na termokryt slnko, ktoré vodu zohrieva, ohrev sa zapne iba v noci pri filtrácii. Tento režim vám výrazne šetrí peniaze. Ďalším výborným režimom je režim sleeping. Tento režim je ideálny, keď idete v lete na dovolenku alebo jednoducho viete, že výrivku najbližší týždeň-2 nebudete používať. V tomto režime výrivka iba filtruje a ohrev je vypnutý. Tým, že sa voda pár hodín denne filtruje, je isté, že sa vám nepokazí. Keď sa rozhodnete výrivku znovu použiť, iba prepnete režim, výrivka sa doohreje, prefiltruje a zhruba o 5 hodín sa môžete kúpať. Ku komfortnému používaniu patrí kvalitný systém ovládania. Existujú ovládacie systémy, ktoré sú ovládané telefónom. Na ovládanie cez telefón sa pripájate cez jednoduchú aplikáciu, čo je ďalšia výhoda, ktorá vám ušetrí financie. Môže sa stať, že si pripravíte výrivku na večerné kúpanie, ale v priebehu dňa sa rozhodnete, že do nej nepôjdete alebo sa vám zmení program. Stačí, ak výrivku prepnete do iného režimu diaľkovo cez telefón. V opačnom prípade si zas uspatú výrivku prebudíte a pripravíte na kúpanie bez toho, aby ste pri nej museli byť. Najväčšiu spotrebu má výrivka pri ohreve studenej vody. Keď ohrievate vodu z 15 stupňov na 38 stupňov Celzia, odporúčame bezchlorovú chémiu, ktorá za pomoci ozonizácie a filtrácie udržuje vodu čistú. Je to výborné pre deti, nevysušuje pokožku, nezapácha a nie je potrebné sa osprchovať po kúpaní. Chlór je v súčasnosti už zastaraná forma dezinfekcie. Voda vám môže pri kvalitnej bezchlorovej chémii a filtrácii vydržať približne 1 rok. Najmodernejšie výrivky majú zvýšený výkon filtračného čerpadla zväčša zo 100 na 400 W. To zabezpečí, že nie je potrebné filtrovať vodu non-stop, ale stačia 2 až 4 hodiny denne. Pretože filtrácia stiahne všetky nečistoty do filtrov mnoho rýchlejšie. Pred samotnou filtráciou je dôležité, aby výrivka vodu rozvírila a spustila všetky čerpadlá, vďaka čomu sa aj nečistoty z dna výrivky dostanú do filtrov. Nezabúdajte na to najdôležitejšie, kvalitnú masáž. Pri výbere výrivky je dôležité, aby poskytovala masáž celého tela a nielen niektorých častí. Ramená, krčná chrbtica, chrbát, bedrá, stehná, lítka a chodidlá sú časti tela, ktoré musia byť jednoznačne vymasírované a výrivka musí byť na masáž týchto častí tela prispôsobená. Všímajte si, či je miesto na odkladanie rúk dostatočne široké a či sedáky a ležadlo vyhovujú vašej výške. Vyhľadávajte výrivku, ktorá má madlo na bezpečné vchádzanie aj vychádzanie. Všetky masáže by mali mať reguláciu intenzity. Výrivka je dobrá, keď máte možnosť spúšťať si motory jednotlivo. Ak idete sami do výrivky, spustite si iba to, čo chcete a nemusí zbytočne kompletná výrivka. Každé sedadlo alebo lehátko by malo mať samostatnú reguláciu intenzity masáže. Niektoré majú dokonca nastaviteľné a medzi sebou zamieňateľné trysky, čo znamená, že si môžete na každom mieste vo výrivke nastaviť inú masáž a postupne zhruba po 5 až 10 minútach ich striedať. Počet trysiek by teda nemal byť rozhodujúcim faktorom. Rátajú sa iba hydromasážne trysky a nie tie vzduchové, pretože vzduchové trysky vás nemasírujú, maximálne tak ochladzujú vodu vo výrivke. Chromoterapia má najčastejšie 8 režimov zmeny farieb. Ich automatické striedanie a možnosť vybrať si obľúbenú farbu je príjemné spestrenie. Osvetlenie vo výrivke je ako rádio v aute. Navodzuje vám ten skutočný pocit oddychu a relaxu vo výrivke. Akú konkrétnu značku sa oplatí preskúmať? Je niekoľko dobrých firiem, ktoré predávajú alebo vyrábajú vonkajšie výrivky. Najlepšie skúsenosti a referencie od zákazníkov a technikov sú na značky Marquis a Beachcomber. Okrem týchto značiek nájdete aj ďalších kvalitných výrobcov. Vždy ale dbajte na to, aby predajca, ktorého si vyberiete,
dokázal zabezpečiť kompletnú podporu, záručný a pozáručný servis, náhradné diely a doplnky k výrivkám a samozrejme čistiacu chémiu. Čo sa týka bezchlorovej chémie a starostlivosti o vodu, odporúčam značku Spa Balancer. Verím, že vám táto prezentácia pomôže pri výbere vašej výrivky. Ak máte ďalšie otázky, neváhajte zavolať alebo napísať na lukaš@arter.sk a veľmi rád vám poradím. Ďakujem vám za sledovanie videa, majte sa krásne.